Vítam vás pri sledovaní relácie Na rybách Petrov zdar. Nachádzame sa v Žiline rovno pred budovou Mestskej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu. Jej predseda nám poskytne základné informácie, no a vy si zatiaľ pozrite, čo všetko sme pre vás okrem toho pripravili. Vodná nádrž Hričov vznikla v 70. rokoch minulého storočia a dnes je úplne bez vody. Kam zmizili všetky ryby a aké opatrenia boli prijaté, nám vysvetlí predseda Mestskej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu Juraj Staško. Okolie Žiliny je tiež známe nádhernými riečkami, ktoré sú vďaka starostlivosti rybárov plné rýb. Peter Bienek s muškárskym prútom v ruke nás pozval na horskú riečku Varinka. Obyvatelia Terchovej nás privítali veľmi srdečne a navyše nám poskytli dokonalé rybárske vyžitie. Zaujímavej akcie sme sa zúčastnili aj na Hore Hroní. V jarnom období boli do rieky Hron vypustené označené lipne. Aký je ich migračný ťah a koľko ich nájdeme, sa dozviete v Brezne. V závere dnešnej relácie vymeníme jemné muškárske náradie za ťažkotonážne prúty. Vyberieme sa totiž na Sumce, ktoré budeme loviť pomocou vábničky, a niečo sa dozviete aj o love na tzv. Trhačku. Vítajte na pôde Mestskej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu v Žiline. Nachádzame sa v našom rybárskom dome, ktorý sme si zrekonštruovali a je sídlom teda našich piatich obvodných organizácií, ktoré tvoria celú mestskú organizáciu. Organizácia vznikla v roku 1925, takže na rok budeme mať 95 rokov existencie. Máme vyše 3000 členov, čo už je na hranici únosnosti tých revírov, pretože tie vody sú viac menej limitované ich kapacitou a tá už je v podstate vyčerpaná. Hospodárime na všetkých druhoch revíroch, to znamená, máme kaprové vody, strúhové aj lipňové. A keďže sme podhorskou organizáciou, tak to ťažisko je na tých riečkách podhorských Rajčianka a Varinka, ktoré tvoria lipňové a pstruhové revíry. Samozrejme, máme aj kaprové revíry, svoje vlastné, a plus hospodárime na vodnej nádrži Hričov a váhu číslo 13 a 14, ktoré sú však teraz ohrozené tým, že sa Hričov vypustil a lov rýb na nich je zakázaný. Snažíme sa skvalitňovať prácu s mládežou najmä, pretože to si myslíme, že tá zmena v tom rybárstve, ktorá nás čaká vzhľadom na zmeny v počasí, aj zmeny v množstve vôd, chce už taký nový prístup k tomu. V úvode nášho rozhovoru ste spomenuli, že kaprové revíry sú momentálne nechytateľné. Čo sa stalo? Týka sa to časti revírov a súvisí to s vypustením vodnej nádrže Hričov, ale to by sme si mohli povedať priamo na mieste. Stojíme priamo na dne vodnej nádrže Hričov, ktorá je momentálne vypustená. Vidíte, ako to vyzerá, a vlastne súvisí to s opravou Nosicko-Hričovského kanála a múru vodnej nádrže Hričov. Predpokladaný čas vypustenia bude do konca októbra tohto roku. Vodná nádrž Hričov má pomerne dlhú históriu, pretože bola napustená v roku 1962 a za ten čas sa jej retencia, ktorá bola 8 miliónov 400 tisíc kubíkov vody približne, zmenšila o veľmi podstatnú časť. My neviem presne to percento, ale podobne ako Krpelany, aj Hričov je prakticky zanesený. Problémom vypustenia takejto nádrže, ktorá je z veľkej časti zanesená nánosmi blata, je to, aby to vypuštenie nebolo príliš rýchle a nezadusilo ryby, ktoré odchádzajú spolu s vodou. Podarilo sa nám v spolupráci so štátnou ochranou prírody, teda konkrétne so zoológom Národného parku Malá Fatra, dosiahnuť, aby vypúšťanie bolo do 10 cm za hodinu. To znamená, že bolo tak pomalé, že sa to bahno až tak nezvírilo a ryby, ktoré prešli do spodnej časti pod priehradu do starého koryta Váhu, sa premiestnili prakticky bez strát, čo potvrdzujú aj naši kolegovia z mestskej organizácie v Bytči. Aký má toto dopad na vaše kaprové revíry? To je otázka trošku zložitejšia, pretože súvisiace revíry s vodnou nádržou Hričov sú vodná nádrž Strážov a vodná nádrž Divinka, ktoré sú vlastne hrádzami oddelenými vodnými plochami od vodnej nádrže Hričov. Divinka má prítok potoka rovnomenného, takže tam ten problém nie je. Vodná nádrž Strážov je
v podstate vypustená skoro na 90%, vzhľadom na to, že tá voda presakuje do podložia a museli sme zavrieť ju pre bežný rybolov od polovičky septembra. Z praxe viem, že počas vypúšťania takýchto priehrad ryby ťahnú skôr hore prúdom. Ako to bolo u vás? Samozrejme, reofilné druhy rýb sa prispôsobili vzhľadom na to, som spomínal, to nízke vypúšťanie 20 cm za hodinu, takže nenastal ten chaos ako pri prúdkom vypustení a otočili sa proti prúdu a keďže nad vodnou nádržou Hričov je prilahlý revír váh číslo 13 až po múr vodného diela Žilina, tak tá ryba sa tam viac menej premiestnila. My sme na začiatku vypustenia zavreli časť tohoto revíru zhruba po sútok z Kysucov. Potom, keď nastali nízke prietoky vzhľadom na nízke vypúšťanie vody z vodného diela Žilina, tak sme museli zavrieť aj hornú časť tohto revíru, takže momentálne je revír, na revíre platí všeobecný zákaz lovu rýb. Došlo k tomu preto, že ten tlak rybársky bol pomerne veľký pri tej nízkej vode a dochádzalo k potrhávaniu rýb na miestach, kde boli zhromaždené. V úvode nášho rozhovoru ste spomínali, že takým klenotom vašich revírov je aj rieka Varinka. Kde sa nachádza? Rieka Varinka odvodňuje údolia Malej Fatry nad Terchovou a vlastne preteká celou Terchovskou dolinou. Vlieva sa do Váhu pod Varinom zhruba na rozhraní revírov vodné dielo Žilina a Váh revír číslo 14. Čiže vlastne od navrchodne je kaprový revír mestskej organizácie Žilina a dole pod ňou je revír Rady Slovenského rybárskeho zväzu. No a práve na riečke Varinka sa pokúsime teraz uloviť nejaké ryby. Čaká nás Peťo Bienek. Tak vítam vás, páni, na našom nádhernom struhovom revíri Varinka. Som rád, že ste prišli. Sice počasie je, ako vidíte, nie až také naklonené na to nejaké muškárenie a chytanie na sucho, ale uvidíme, že čo sa bude diať. Skúsime loviť lipňa. V tomto úseku spodnom sa ich nachádza viac ako v tom hornom, ako uvidíme. Tá ryba je vyložene aktívna na hladine a zbiera nejaký rodiaci sa hmyz. Vyskúšame tam nejakú podenku. No, sú vyberavé. Videl som zo dvakrát už výsť lipňa sa pozrieť k muche, ale nezobral. Dva naraz. Podarilo sa nám chytiť dva naraz. Zmenili sme mušku, asi správnu, či veľkosť, alebo farbu. A začali nám ísť. Vidíme nádhernú farbu lipňa tymiánového. Typická je táto chrbtová plutva, ktorá pri fakt tých veľkých jedincoch býva obrovská cez celú dlaň. Toto sa jedná o takú nejakú 27 cm rybku. Rybári ju väčšinou púšťajú, aspoň dúfam. To je nádherná. Ryba si zaslúži našu ochranu a je to náš pôvodný druh. Chytá sa vlastne na pstruhovom revíri Rajčianky do konca septembra a na lipňových častiach, či už Váhu alebo Rajčianky, do konca roka. Videli sme, že na spodnom úseku Varinky skutočne s lipňami to nie je až také zlé. A teraz vás pozvem, chlapci, do Terchovej, do krčmy a do nášho horného úseku, kde dúfam, že chytíme nejaké pstruhy potočné. Nachádzame sa v obci Terchova pri rieke Varinka, ktorá začína presne s útokom Bielopotočanky a Vratňanky. Nachádza sa tu v hornej časti väčšinou pstruh potočný, v dolnej časti je aj lipeň. Čo ešte o Terchovej by som vám mohol povedať, je to rodisko Juraja Janošika. Chceli by sme tu presadiť, aby tu sa znova nám vrátila pôvodná ryba, ktorý je pstruh potočný v spodných častiach lipeň. Po tej Terchovej sme vybudovali svoj pomocne splavy drevené, ktorý sa dobre drží, dobre aj darí tým pstruhom. Aké sú dojmy z Terchovej, majstra muškára? Tak vidíte, za tú chvíľku, čo sme chytali, sme skutočne ulovili, ja neviem, zo 15, zo 20 potočákov, čiže tá ryba proste tu je a má kde sa schovať aj v takýchto skutočne, by som povedal, až minimálnych prietokoch. A sami dobre vidíte, že chlapci sa starajú a kto sa stará o ten revír,
tak tie výsledky sa dostavili. Po tej povodni, ako to tu vyzeralo, keby ste videli zábery, tak voda sa valila vlastne po ceste, takže tá ryba je späť a môžeme byť len radi, že uvidíme potočaky a na nerestiskách sa bude niečo konať. V Terchove je krásna rybačka a ešte krajšie prostredie, no a my teraz mierime na Horehronie, kde sa koná akcia venovaná Lipňom. Tak vítajte v našom úseku Hrona, kde momentálne prebieha projekt Lipeň. Je to jesenná časť, kde zlovujeme úsek, na ktorom sme vysadili označených lipňov. Zlovujeme zhruba 50-metrový úsek, kde sa snažíme zloviť všetku rybu, ktorá sa tu momentálne nachádza. Ďalej pokračujeme v ďalších úsekoch, kde budeme už iba hľadať lipňa, obzvlášť toho označeného. Projekt robíme s Českou univerzitou v Budejoviciach, kde pán Randák vám o tom povie viac. V loňském roce sme byli oslovení Slovenským rybářským zväzom o to, aby jsme posoudili v podstatě efektivitu vysazování lipana do některých revírů Slovenského rybářského svazu. Konkrétně se jedná o řeky Poprad a Hron. V loňském roce jsme dělali Poprad, několik lokalit, kde se vysadil lipan, kterýho jsme označili na jaře a na podzim potom prolovovali úseky, zjišťovali, jestli se tam udržel, jak roste v porovnání s těmi divokými a jestli takový management má smysl nebo jestli je třeba ho nějakým způsobem změnit. A to samé letos se dělalo na řece Hron, kde byly vybrané tři profily, do kterých se vysadilo několik tisíc značených lipanů. To se dělalo na jaře, to značení a vysazování, a teď na podzim naším úkolem je prolovit ty lokality, posoudit složení populace ryb, které se tam vyskytují, a zaměřit se potom i hlavně na populace lipana a hlavně na ty značené ryby. To znamená znova odlovit nějaký počet značených ryb v těch lokalitách, kam byly vysazeny, a porovnávat jejich velikost třeba s těmi divokými. Ty závěry předběžný, zatím všude jsme nachytali ty značené ryby, aspoň vždycky několik desítek, řekněme, kusů. Měření, které provádíme, to potom zanalyzujeme, ty výsledky zanalyzujeme u nás na fakultě rybářství České univerzity ve Vodňanech, a ty výsledky poslouží k tomu, k nějaké třeba úpravě rybářského managementu, aby vlastně se postupovalo víc efektivněji, to znamená ty násady, které se vyrábí a které jdou do té řeky, tak aby třeba jsme řekli, do některých revírů jsou vhodné, do kterých revírů vhodné nejsou, a kde je třeba upravit ten management třeba ve smyslu větší ochrany těch generačních ryb, aby tam docházelo k lepší přirozené reprodukci, když to ta lokalita má potenciál, a zase na jiných lokalitách třeba doporučit víc to vysazování různých kategorií toho lipana, jarní, podzimní vysazení a tak dále. Takže to je naším cílem, jakoby posoudit a navrhnout určitý úpravy toho rybářského hospodaření, který se dělá na těchto revírech. Tak dostali jsme se na tento ichtyologický prieskum jako taký odborný dozor a samozřejmě i výpomoc. No a v rámci toho, co jsme mali možnost vidět, či už na Bystrickom úseku Hrona, Podbrezové, alebo tu na Beňuši, který patří brezňanské organizaci, tak můžeme konštatovat, že populace lípňa na rieke Hron sú na pomerne dobrej úrovni. Všade nachádzame samovýter lipňa, takže prebieha tu samoreprodukcia, čo je z pohľadu tých populácií divokých to najpodstatnejšie. Lipeň ten predstavuje teda drvivú väčšinu obsádky. Zo sprievodných rýb, drobných druhov sme tu našli hlavača bieloplútveho, hlavača pásoplútveho, čerebu, slíža. A v týchto horných úsekoch sa nám ukazuje už nejaký pstruh potočný a z vysádzania umelého aj jeden pstruh dlhový. Ako takú raritu alebo vzácny úlovok môžeme označiť úlovok mihula ukrajinskej, respektíve jej larvy, ktorá sa volá minoha. Nachádza sa v chladnej čistej vode, je zarytá väčšinou v takých pieskových sedimentoch. Tá jej larválna fáza trvá niekoľko rokov, kým sa vyvinie do dospelca. Tie sa potom v podstate už iba vyneresia a následne po nerese hynú. Veľmi ľahko rozoznáme túto larvu od dospelca podľa toho, že nemá vyvinuté oči, ako môžeme potom vidieť. Takže je to naozaj zaujímavý úlovok a vlastne, čo sa týka takého významu, tak má význam bioindikačný,
to, že sa teda nachádza, tak hovorí o tom, že tá voda je pomerne kvalitná. Na první pohled je možný říct, že ty vysazené ryby, které pochází z líhní, tak jsou méně konkurenceschopné oproti těm, kteří se narodili v té řece. To znamená, že ty ryby z té líhně vypadají, jakoby jsou hubenější, míň rostou než ty původní v té řece. To znamená spíš v některých lokalitách jít cestou podpory tý přirozené reprodukce, přirozeného rozmnožování, to znamená třeba zlepšit ochranu těch generačních ryb, aby ty rybáři nezabíjeli, nechali je v té řece, protože ten lipan už aspoň v Čechách je velká vzácnost. Na Slovensku v důsledku oteplování, vlastně celkového oteplování, otepluje se voda a tím vlastně mizí tyhle chladnomilné druhy, takže si myslím, že nastane ještě kormoráni a tak dále, takže ten lipan taky už má na kahánku trošku i tady a myslím si, že ta větší ochrana mu jenom prospěje. Teplé jesenné počasie je vhodné aj na lov dravcov. Práve preto sme vymenili jemné muškárske prúty za tieto ťažké udice, ktoré sú určené k lovu sumca. Konkrétne táto je určená k lovu na trhačku, no ale loviť sumca môžeme napríklad aj vábením. Jedným z najstarších spôsobov lovu sumcov je lov vábením. Je to veľmi adrenalinový spôsob lovu, kde prichádza k bezprostrednému kontaktu s rybou. Pri tomto love sa používa rybárska vábnička, s ktorou pod určitým uhlom udierame hladinu vody a tým dráždime sumca k záberu. Tento zvuk pripomína iného loviaceho sumca a práve preto sa táto ryba stáva veľmi agresívnou. Pri tomto spôsobe lovu je potrebné si zabezpečiť čln, je potrebné si zabezpečiť aj kratšiu udicu s dĺžkou okolo 2 metre. Pri love sumca na vábničku môžeme použiť viacero druhov nástrah, a to či už živú rybičku, alebo červíky, alebo pijavice. Dnešný lov som sa rozhodol využiť dážďovky. Jedinou nevýhodou je, že pri každom zábere od sumca máme prázdny háčik a tým pádom potrebujeme mať väčšiu zásobu dážďoviek na lov. Používam jednohák. Na konci montáže z obľubou používam obyčajný silón. Je to preto, lebo ako vieme, sumci majú dlhé fúzy a podľa môjho názoru dokážu hrubšiu šnúru veľmi ľahko identifikovať. Takže z obľubou používam silón. Čo sa týka hĺbky ponoru, záleží samozrejme na tom, ako sumci reagujú pri vábení. Pokiaľ vidíme, že máme 6 metrov vodu a ryby sa aktívne zdvíhajú 2 metre na dno, tak samozrejme nástrahu spustíme do 4 metrovej vody. K tomuto nám poslúži spoľahlivo hociaký sonar, ktorý nám vlastne ukáže krásne rybu, ktorá zareaguje na naše vábenie. Ešte minulom roku sme sonar počas lovu používať nemohli, ale nová legislatíva v súčasnosti tento spôsob povoluje. To, čo vyzerá naozaj ľahko, je niekedy veľmi ťažké a naučiť sa pracovať s týmto kúskom dreva dá naozaj veľa námahy a ľudia, ktorí sa naučili dobre vábiť, potvrdia moje slova, že nejde to zo dňa na deň. Pri tomto love pracuje hlavne zápestie, ktoré je podľa môjho názoru najdôležitejšie a až potom sa zapája postupne ruka. A jedná sa o spôsob, akým udierame na vodnú hladinu pod jakým uhlom a potom následne vytláčame vzduch, ktorý nám vytvára zvuk, ktorý potrebujeme. Čiže nejak takto. Vyzerá to veľmi jednoducho, ale hovorím, sú to hodiny a hodiny a doslova až roky, triny, aby človek sa naučil spoľahlivo a dobre vábiť. Zabral dorastenec a pekný aký metrový sumček. Takže to funguje. Keď sa naučíte dobre pracovať s vábničkou, tak viete toho sumca vyprovokovať záberu hoci ako, hoci kedy. Pri vyberaní háčika sumcovi z papule je lepšie, keď pokiaľ použijete rukavicu. Je to kvôli tomu, že sumec má strašne veľa drobných zubov a funguje to jak kartáč
a práve preto je dobre dať si rukavicu. Teraz je chytený zo spodu, tak ho treba opatrne chytiť. A ako vidíme zo spodu, má jemné zúbky a pokiaľ človek nedá pozor, tak veľmi ľahko príde k drobnému úrazu. Takže asi takéhoto sumčeka. Najčastejšie ulovky sú tejto veľkosti. Takže dáme mu pusu. Povieme, že nech pošle starého otca. Ahoj. Možno by sa vám zdalo, že lov vábením je veľmi jednoduchý, preto lebo Mišovi sa dobre darilo, že? Veru, tak podarilo sa mu robiť pár kúskov, ale vidím, že ty voláčo chystáš. Vieš mi o tom povedať viac? Takto. Ja som na rozdiel od teba zastancom takého pohodlnejšieho lovu, to je lov na trhačku. No, vtedy udica je na brehu, môžeme chytať viacerí na jednom mieste, tak ako dneska. Máme tu zo pár udic, takže budeme sa snažiť viacerí. No ale čo sa týka trhačky, môžem ti to ukázať priamo v člne, lebo zapadá slnko a nemáme veľa času. Budem veľmi rád, tak poď mi to ukázať. Poďme. Máme jedno spoločné, potrebujeme k tomu, aby sme lovili čln. No a ja na rozdiel od teba ešte aj veslujem, nepoužívam motor, preto lebo keď čakám na záber, väčšinou sedím a potrebujem si trochu zacvičiť. Teraz si nájdeme miesto, ktoré je vhodné na lov. Dobre. Myslím, že toto bude dobré miesto. Je to ostrov a okolo neho ryby zvyknú plávať, či už šťuky, alebo sunce, proste dravce. Teraz o tento krík vo vode suchý uviažeme trhací vlasec, našponujeme udicu, zanesieme na breh a celé to došponujeme. Samozrejme, musíme napnúť aj rybu. Silon, ktorý uväzujeme o túto prekážku, by mohol byť radšej pevnejší, nakoľko chytáme asi na 150 metrov od brehu, aby sa nám to celé neodtrhlo. No a teraz si budeme odmotávať a v určitej vzdialenosti od brehu, kde ide hrana, tak tam dáme plavák, tam uviažeme plavák. Takže hranu máme asi 5 metrov od brehu, teraz to urobíme. Podaj mi udicu, pomôž mi trochu. Použijem zuby. No a tento druhý koniec dáme do karabiny. Odklopíme cievku, ako keď sa nahadzuje. Plavák spustíme do vody. A ty mi budeš držať udicu a ja budem veslovať k brehu a takto to tam ostane. Samozrejme, prídeme napnúť ešte rybu. Sme na brehu a udicu treba dať do stojana. A tu bude čakať na záber. No a teraz to všetko poriadne našponujeme tak, aby šnúra bola vo vzduchu, nie na vode. A preto hovorím, treba použiť silnejší vlasec, aby sa to neodtrhlo. Udicu máme našponovanú poriadne a teraz, čo sa týka signalizátoru záberu, to je, ja používam kus šnúry, olovo a štipec na pradlo, ukážem ti ako. No proste, tento štipec dáme sem hore až a olovo až šnúru cez signalizátor záberu, obyčajný taký, čo vydáva zvuk a teraz sa pozri, čo urobí signalizátor, keď ryba zaberie. Krásne to píšti. No takže, Miško, môžeš čakať na záber a ak zaberie, môžeš sekať. Ďakujem. Prišiel nám záber. Jedná sa o menšiu rybu, ale z dosť veľkej vzdialenosti. Takže ho musím vytiahnuť. Záber prišiel po obede. Obec nie večer ani noci, ale počas teplého poobedia uvidíme, čo to bude. Záber, ktorý som dostal, je nakoniec šťuka, krásna, veľká. Zautočila na rybičku a pekne sa chytila zvonka. Bežným
úlovkom pri love sumca je šťuka. No a ako ste mali možnosť vidieť, tak nám sa podarilo uloviť jednu kapitálnu. Teraz vám ju ukážem. Takéto krásavica zabrala na červenicu asi 15-17 cm a meria 93 cm. Tak ste mali možnosť vidieť, ako môže dopadnúť rybačka, ktorá je zameraná na lov dravcov. Niekedy sa darí dobre, niekedy horšie. Posúďte sami. Na dnes sa s vami lúčim. Majte sa dobre, Petro, zdar.